A dnes sme si pre vás pripravili čerstvé aktuality z nášho mesta. Nosnou témou tohto týždňa je odovzdávanie poloročných výsledkov žiakom stredných a základných škôl. Aj túto tému sme pre vás mapovali do posledného januárového vysielania. Vítajte pri jeho sledovaní. Tu je naša dnešná ponuka. Žiaci dostanú polročné výpisy známok. Unikátna výstava. S našou kamerou sme sa pozreli na knihu kníh. Zóna M sa premenila na tvorivé dielne. Prvé kolo ligy POMSE 2013. Rožňavu ovládlo taekwondo. Začíname témou zo školského prostredia. Skončila sa totižto prvá polovica školského roka. Koniec pol roka so sebou prináša aj uzatváranie známok. Akou formou dostanú žiaci výsledky svojho štúdia, sme zisťovali na základnej škole akademika Jura Hronca. Tento týždeň sa končí prvý polorok školského roka. V minulých rokoch sa už niekoľkokrát menil spôsob a forma, ktorou žiaci dostávali svoje štúdijné výsledky. Klasické vysvedčenia, na ktoré sme boli zvyknutí, totižto nahradili výpisy známok. S takouto novinkou prišlo ministerstvo školstva v roku 2012. Zisťovali sme, či sa v tomto spôsobe polročného hodnotenia bude pokračovať aj tento rok. Dostanú to formou výpisu, takisto ako to bolo už aj minulý rok. V prípade, že by chcel rodič vysvedčenie, tak môže požiadať a vieme vytlačiť aj vysvedčenie riadne. Čo sa týka slovného hodnotenia alebo známok, aké hodnotenie dostávajú na tomto papieri? Tak keďže deti majú radi známky, tak my známkujeme už tradičnými známkami, čiže každý predmet je hodnotený známkou od 1 do 5. Ako to funguje vlastne s týmito známkami a slovnými hodnoteniami? Je to dané nejako štátom alebo si to vyberá škola? Áno, je to určené nariadením a na základe toho nariadenia my postupujeme tak, ako je nám dané. Rozdiel medzi vysvedčením a výpisom známok je hlavne v tom, že výpis nie je úradnou listinou. Formu výpisu si môže určiť samotná škola. Pri poloročných vysvedčeniach sme boli zvyknutí, že po poloročných prázdninách ich žiaci museli vrátiť do škôl. Pri výpise známok to neplatí. Zaujímalo nás, ako polročné výsledky môžu ovplyvniť bodovanie prihlášok na stredné školy. Na prihlášky na stredné školy sa žiakom uvádzajú koncoročné vysvedčenia zo 6., 7. a 8. ročníka a polročné vysvedčenie z 9. ročníka. Najviac sú rozhodujúce koncoročné z 8. ročníka, poročné deviatacké vysvedčenie a výsledok monitoru. Máte nejaký prehľad o tohto ročných výsledkoch vašich žiakov? Je to lepšie ako ten minulý rok, alebo práve že horšie, ako to vidíte vy? Tak v súčasnosti si myslím, že zhruba tá úroveň vedomosti trošku stagnuje. Čo sa týka samotného hodnotenia na našej škole, máme v súčasnosti 10 neprospievajúcich žiakov, čo z počtu 424 nie je až také veľké číslo. A ja si myslím, že ono vždy tak na konci roka oni zaberú a potom prospejú a prejdú do ďalšieho ročníka. Som spokojná, pretože mám čisté jednotky. Musela si veľa opravovať alebo vôbec? Tak nie veľa. Tiež som veľmi, lebo tiež mám čisté jednotky. Musela si takisto veľa opravovať alebo to išlo ľavou zadnou? Ľavou zadnou. Ktorý predmet je tvoj najobľúbenejší? Tak výtvarná. Chcela by som v druhom poloroku viacej pridať. Musela si veľa opravovať? Dosť veľa. A ktorý predmet je tvoj najobľúbenejší? Telesná. Mám plány viac pridať. Ktorý predmet je tvoj najobľúbenejší? Informatika. Ja som celkom spokojná, ale len tú slovenčinu by som si rada opravila. Takže budúci polorok chceš pridať? Mhm, hlavne slovenčine. Ktorý predmet je tvoj najobľúbenejší? Tá asi nemčina, angličtina, aj matematika. Čo je pre teba lepšie, alebo čo sa ti páči viac, keď polročné vysvedčenia ste museli odovzdávať, alebo ti viac vyhovuje tento výpis známok? Asi tento výpis, že sa to tak neberie na škole, že si to môžem opraviť, že aj pridať v niečom. Som celkom spokojná, ale trošku treba pridať. V čom hlavne? V matematike. Ktorý predmet je tvoj najobľúbenejší? Skoro všetky. Nemám nejaký taký vyvolený predmet. A čo sa tebe viac páči, to klasické poloročné vysvedčenie alebo tento výpis známok? Ja veľmi rozdielne vidím. Klasické vysvedčenie dostanú žiaci do rúk na konci školského roka. To bude obsahovať známky z oboch pol rokov.
Január patril v Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského Biblii. Počas unikátnej výstavy si mohli návštevníci popozerať Bibliu ako knihu v rôznych formách a najrozličnejších svetových jazykoch. Ak ste túto výstavu nestihli, jej najlepšie exponáty vám ponúkneme v nasledujúcej reportáži. Unikátna výstava o knihe kníh. Gemerská knižnica Pavla Dobšinského v Rožňave pripravila v januári pre Rožňavčanov jedinečnú výstavu s názvom Biblia na cestách. Jej úlohou bolo priblížiť Bibliu ako knihu kníh nielen z pohľadu historického, ale predovšetkým priblížiť jej posolstvo súčasnému človeku. Návštevníci mali na tejto výstave možnosť pozrieť si viac ako 100 exponátov kníh v rôznych svetových jazykoch. Biblia na cestách, ktorú sme predstavovali v Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského v Rožňave, predstavovala nielen tituly ako knihy, ale Bibliu. Čiže v rôznom formáte, s rôznymi textami, vyobrazená alebo len ilustrácie, alebo len teda čisté texty. Bol to prehľad, by som povedala, trošku takého historického prierezu. Zachované tituly, ktoré sa podarilo občianskému združeniu Biblia na cestách pozbierať, alebo teda zapožičať. Sú tu rôzne knihy, to znamená od tých najstarších. Najstaršiu knihu, ktorú máme, tá je z roku 1766. Je to tzv. Halská Biblia. Je to vlastne prvá Biblia, ktorú Slováci vydali. Táto je najstaršia, samozrejme sú tu aj ostatné exponáty. Väčšinou sú v tom staršom jazyku písané, to znamená v švabachu. Hej. Sú tu knihy aj novšie, až po tie najnovšie, ktoré sú určené deťom. Počas tejto výstavy zorganizovala knižnica pre návštevníkov aj dve zaujímavé prednášky. Prvá niesla názov Poklad dávnych zvitkov a ponúkla informácie o kumranských zvitkoch, ktoré boli objavené pri Mŕtvom mori celkovo v 11 jaskyniach. Mnohé z nich sa datujú až do doby pred narodením Ježiša. Druhá prednáška mala názov Jedinečnosť Biblie. Dnešná prednáška by mala ozrejmiť, prečo práve Biblii sa hovorí kniha kníh. Samozrejme, z minulosti poznáme veľké množstvo starých kníh, možno múdrych kníh, ale dnešná prednáška má ozrejmiť, prečo Biblia nesie takýto zvláštny názov. Ja osobne si myslím, že je to preto, že Biblia má moc alebo je schopná zmeniť človeka. Čo všetko bolo súčasťou tejto prednášky? Tak samozrejme potom, keď prednáška skončí, tak ľudia majú možnosť si popozerať tie exponáty, pýtať sa na rôzne také zvláštnosti, ako je napríklad zvitok Tóry, ktorý Židia alebo v Izraeli používajú na čítanie každú sobotu. Je tu samozrejme Biblia, ktorá je v akváriu, pretože je urobená z takého špeciálneho materiálu, ktorý znesie vodu. Máme tu takzvanú Bibliu, ktorá je vo forme MP3 prehrávača. A je to vlastne prístroj, na ktorom je v reči ľudí, domorodcov, ktorí žijú na ostrove Papua Nová Gvinea, prerozprávaná celá Biblia. Na výstave zrak nejedného návštevníka pritiahla obrovská Biblia, na ktorej sa vynímal podpis slávneho maliara Salvadora Dalího. Tento podpis bol vytvorený z 24-karátového zlata a je zdobený 4 drahými kameňmi. Je to Biblia, ktorá na Slovensku bola vytlačená len v 333 kusoch, nie je ich viacej. Obrázky do tejto Biblie namaloval Salvador Dalí. Je to taká abstraktná tvorba. Nevždy na tom obrázku je od prvého momentu jasné, o čo tam ide. Takže ľudia musia premýšľať, čo sú to za obrázky, čo predstavujú a tak ďalej. Niektoré sú viac zrozumiteľné, niektoré menej. Rátalo sa s tým, takže vždy na zadnej strane toho obrázku sú uvedené dva texty z Biblie, ktoré by mali priblížiť to, čo sa na tom obrázku odohráva. Koľko ľudí si približne bolo pozrieť túto výstavu a aká bola odozva od nich? No, náš odhad je okolo 600 ľudí. Čo všetko ešte pripravuje Gemerská knižnica pri našich obyvateľov? Pripravujeme veľmi vzácnú výstavu fotografií, ktoré sú trošku atypické pre nás Slovákov, so svetoznámym fotografom, ktorého meno neprezradím, ale bude to v marci a v apríli s tým, že možná sa nám podarí aj
autora, ktorý fotí po celom svete a momentálne v Amerike, prilákať aj do Rožňavy. O pripravovaných akciách a výstavách môžete nájsť viac informácií aj na oficiálnej stránke knižnice knižnica.rv.sk. Posledný štvrtok v mesiaci 30. januára sa bude konať zasadnutie mestského zastupiteľstva. Poslanci sa stretnú v rokovacej sále mestského úradu o 13. hodine a rokovať budú v priamom prenose Rožňavskej televízie aj na internete. Pripravených je takmer 50 materiálov. V úvode by mali vymenovať nového náčelníka mestskej polície Roberta Hanuščiaka. Predložené budú informácie o súdnych sporoch mesta, o uložených pokutách aj o rekonštrukcii námestia. Poslanci budú schvaľovať zmeny všeobecno záväzného nariadenia mesta o čiastočných úhradách v školských a predškolských zariadeniach. Rokovať budú aj o zvýšení nájomného za byty vo vlastníctve mesta či rozšírením prebytočného majetku mesta o tzv. Malometrážne byty a budovu útulku na Zlatej 10. Hovoriť budú aj o alternatívach fungovania turistického informačného centra. Na záver bude predkladať svoje správy hlavná kontrolórka mesta. Rokovania mestského parlamentu sú verejné, občania majú možnosť vystúpiť v diskusii, ktorá bude medzi 17. a 18. hodinou. 26. januára znovu zasadli na šachovnice gemerskí šachisti. 3. rožňavského Open šachového turnaja vo veľkej sále mestského úradu sa zúčastnilo viac ako 60 súťažiacich. Polovica z nich boli z Maďarska. Prvé dve miesta získali súťažiaci z Maďarska a na 3. mieste sa umiestnil bývalý rožňavský šachista hrajúci v súčasnosti pre Jelšavský klub. O šachovom turnaji hranom podľa švajčiarskeho systému prinesieme podrobné informácie v budúcom magazíne. Do základnej umeleckej školy v Rožňave chodí viac ako 500 žiakov. Vyučuje sa už v 3 budovách v meste. Na Normovej a Štítnickej ulici i v základnej škole Zoltána Fábriho. Hlavným vyučovacím profilom školy je hudobné vzdelávanie, ale vyučuje sa aj výtvarná výchova a dramatická pedagógia. Žiaci aj pedagógovia školy sa pravidelne zapájajú do kultúrneho života mesta. O živote a každodennom dianí inštitúcie venujúcej sa výchove talentov prinesieme reportáž v našom budúcom magazíne. Neviete, ako využiť svoj voľný čas? Alebo len hľadáte priestor, kde ho vyplniť? Zóna M, ktorá pôsobí pod mestom Rožňava, pomáha mládeži už viac ako rok pri dobrovoľníckej činnosti a organizovaní voľnočasových aktivít v oblasti športu i kultúry. Tento mesiac sa jej priestory premenili aj na tvorivé dielne, kde sa vyrábajú animované filmy. Zóna M ponúkla tentokrát priestor tým, ktorí sa zaujímajú, ako sa tvorí animovaný film. Desiatky detí, rozdelené do niekoľkých skupín, tu značením ukázali, že dokážu kreslenú rozprávku nielen pozerať, ale že si ju dokážu aj samé vyrobiť. Vyrábame animované filmy. Táto aktivita bude trvať približne mesiac a výstupom z nej bude ten samotný animovaný film, ktorý si študenti môžu sami pripraviť. Budeme sa snažiť to dať dokopy prostredníctvom tých fotografií. Bude to asi vyzerať tak, že najprv urobíme všetky veci, najprv ich nakreslíme, aby sme potom mohli poskladať jednotlivé časti a neskôr to potom budeme spracovávať v počítači. Toto by sme chceli trošku dosiahnuť, aby sa naučili aj iné spektra výtvarného umenia, ako je len maľba a aj modelovanie máme, ale hlavne, aby mali aj trošku z iného spektra tie poznatky. Mladí filmoví návrhári tak dostali priestor, ako sa naučiť spojiť výtvarné umenie s digitálnymi médiami. Svoje kreslené či vymodelované návrhy jednotlivo odfotografovali a správnym načasovaním dosiahli animáciu. Ich rozprávkové postavičky, predmety, rastliny či zvieratá sa akoby dostali do pohybu. Ja chcem, aby z tohoto vznikla taká pekná palma. Ja som nakreslil pavúčie auto a malo by to tak vyzerať ako ten film, čo robia ostatní. Taký film to má urobiť. Čiže akože normálne ide auto. Kreslím s fixkami a chcela by som ako zo zeme vidieť taký ako nejaká rastlina. Najprv musím nakresliť zem a potom pomaličky, ako to vyjde. Samozrejme sú aj iné spôsoby, napríklad grafické úpravy v počítači, ale my to robíme to najjednoduchšou formou, že len poskladáme vedľa seba tie jednotlivé obrázky, ktoré sme nafotili a v konečnej podobe to vyzerá ako film, keď sa to tak poskladá a sekvenčne sa to určitý čas pustí a vlastne vytvorí to celistý film, celistý pohyb. Toto je úplne ten najzákladnejší základ, čo môže byť v
tej animácii. Kým bude animovaný film pripravený na pozretie, budú musieť mladí filmári v zóne pracovať na svojom diele ešte niekoľko týždňov. Okrem výroby filmov majú členovia zóny v pláne organizovať aj ďalšie zaujímavé aktivity. Pripravujeme už v priebehu tohto mesiaca napríklad pokrový turnaj, kde budú veľmi zaujímavé ceny. A môžete vyhrať napríklad voľnú vstupenku na Rožanské kozisko. Takisto pripravujeme samozrejme zimnú sánkovačku, pripravujeme previetania filmov. Princípom fungovania zóny je vlastne vytvorenie bezpečného priestoru pre mladých ľudí v našom meste. A takou základnou myšlienkou je to, že každý z týchto študentov môže sem do zóny prísť, môže si vymyslieť aktivitu, ktorú by chcel realizovať vo svojom voľnom čase. A vlastne my mu pomôžeme túto aktivitu zorganizovať. Zóna M sídli v budove za mestskou radnicou. Informácie o pripravovaných i organizovaných aktivitách nájdete aj na facebookovskej stránke Zóny M. Aj v roku 2013 sa poslanci mestského zastupiteľstva budú stretávať s občanmi. 1. februárový týždeň v stredu 6. na vás bude čakať Radoslav Kovač, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát. 13. februára je na rade Jan Lach, kandidát strany Most Híd. 20. februára bude k dispozícii Peter Marko a 27. februára Ivan Kun, obaja poslanci za stranu OKS. Priestor vyhradený na stretnutia s občanmi je oproti kancelárii prvého kontaktu vždy od 15.30 do 17.00. Mesto Rožňava oznamuje rodičom, že zápis do materských škôl na území nášho mesta na rok 2013-2014 sa uskutoční v termíne od 25. februára do 8. marca 2013. Pri zápise je zákonný zástupca dieťaťa povinný predložiť platný občiansky preukaz a rodný list dieťaťa. K žiadosti o prijatie dieťaťa na predprimárne vzdelávanie je ešte potrebné doložiť potvrdenie o zdravotnom stave dieťaťa a číslo zdravotnej poisťovne. Bližšie informácie o zápisoch na jednotlivých materských školách nájdete na oficiálnej stránke mesta. Mesto Rožňava vyhlasuje výzvu na predkladanie žiadosti o dotáciu z finančných prostriedkov vyplývajúcich zo zmluvy o spolupráci, ktorá bola uzatvorená medzi mestom Rožňava a spoločnosťou STEFE.sk a S Banská Bystrica. Žiadateľom môžu byť športové kluby, kultúrne, mládežnícke a spoločenské organizácie na území mesta či príspevkové a rozpočtové organizácie v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Žiadosť je potrebné podať do 1. februára 2013, a to na adresu, ktorú vidíte na televíznych obrazovkách. Podať ju môžete aj osobne v kancelárii prvého kontaktu do podateľne Mestského úradu v Rožňave. Kritéria pri podaní žiadosti, ako aj pri realizácii projektu alebo pri zúčtovaní projektu nájdete na oficiálnej stránke mesta. V čase fašiangov sa aj tento rok uskutoční v poradí už 9. reprezentačný ples Autošport klubu. Je naplánovaný na 2. marca 2013 so začiatkom o 19.30. Vstupné je 28 eur. Centrum voľného času vás pozýva na karneval na ľade, ktorý sa uskutoční v piatok 1. februára od 10. hodiny na zimnom štadióne. Okrem prehliadky masiek a vyhodnotenia tej najkrajšej budú pripravené aj zábavno-športové súťaže na ľade a občerstvenie, či voľné korčuľovanie. Podujatie potrvá do 12. hodiny. Zimný štadión bude v Rožňave otvorený do 3. marca. Korčuľovanie je pre verejnosť prístupné vždy v piatok od 17. do 19. hodiny a cez víkendy od 14. do 16. a od 17. do 19. hodiny. Vstupné pre korčuľujúcich je 1 euro, pre nekorčuľujúcich 20 centov. Mestské divadlo Aktorec vás v rámci Národného týždňa manželstva pozýva na jedinečný, komorný, jazzovo-šanzónový koncert. Na ňom zaznie krásny hlas speváčky Katky Koščovej. Koncert, ktorý sa nesie v duchu hesla Vernosť nie je slabosť, sa uskutoční 15. februára o 19. hodine v kongresovej sále radnice. Vstupné je 5 eur na osobu a takisto 5 eur na manželský pár. V cene je malé občerstvenie a možnosť sedenia aj pri stole. Vstupenky si môžete zakúpiť v predpredaji v pokladni divadla alebo na telefónnom čísle, ktoré vidíte na obrazovke.